Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Začínam novú sériu, v ktorej sa budem venovať frameworku, frontendovskému frameworku menom Bootstrap. Bootstrap 4. Bootstrap nám slúži na vytváranie responsívnych projektov, ktoré vyzerajú dobre od mobilov až po veľkoplošné monitory. Prejdeme na dokumentáciu a vyberieme si štartovaciu šablónu. Skopírujem ju. Najskôr si vytvorím priečinok, s ktorým budem pracovať. Meno mu dám Bootstrapko. Presuniem sa do tohto priečinku. Môžem začať písať iba prvé písmená a potom stlačím tabulátor Enter. Otvorím si editor Visual Studio Code. Vytvorím si tu nový súbor index.html a nakopírujem do neho tú šablónu. Najskôr tu máme nastavené dve veci, znakovú sadu a viewport. Viewport je to, čo vidí užívateľ na svojom zariadení a nastavíme šírku tak, aby zodpovedala šírke daného zariadenia. Na úvod nastavíme zoom na 1, potom nasleduje Bootstrap CSS a javascriptové súbory. Známe jQuery, menej známe Popper.js a nakoniec Bootstrap.js. Popper.js umožňuje vytvárať takéto tooltipy. Môžeme stránku uložiť. Otvorím si integrovaný terminál. Ja mám nastavenú skratku command a šipka doprava. Pomocou npm som si nainštaloval server menom lead server a takto vyzerá zatiaľ naša stránka. Budem využívať túto stránku. Kde sa nachádza tento čitovací zošit. A v dnešnej lekcii sa budeme venovať tejto časti upozorneniam. Text, ktorý budem používať, sa bude odvolávať na film Stredná škola videohier. Je to webový seriál, ktorý vznikol vďaka tomu, že sa im podarilo na Kickstarteri vyzbierať vyše 4 milióna dolárov. Aj keď je to webový seriál, efekty stoja za to. You will not study physics. You will study physics engines. You will not study art. You will study the art of war. You will learn about biology by bathing in the blood of your enemies. Sound good? Well, welcome to VGHS. V VS Code som si nainštaloval rozšírenie menom Bootstrap. Bootstrap 4. Keď chcem používať nejaké snippety z tohto Bootstrapu, začnem B4. Zmeníme si nadpis na ahoj. Čo je anglická skratka tej strednej školy videohier. A ideme skúmať prvý alert, alert menom úspech. S týmto slovom úspech sa budeme stretávať často. V Bootstrape to označuje zelenú farbu. V našej kultúre je zelená farba farbou úspechu. Bootstrap je vlastne založený na tom, že má pripravené obrovské množstvo tried. Tie triedy môžeme priamo využívať v našich projektoch. Tu pridávame ku značke div, najskôr triedu alert a potom špecifikujeme bližšie, aká to bude trieda. Chceme mať zelenú farbu, tak dáme triedu úspech. Toto slúži pre čítačky, pre ľudí so zhoršeným zrakom alebo nevidiacich. Mohli by sme si ten text skopírovať, to urobím aj teraz, dám copy a napíšem meno hlavného hrdinu Brian D. Uložím. Takto vyzerá zatiaľ naša stránka. Alert info. V podstate to isté ako alert úspech. Len takáto bledomodlá farba. Teraz si to neskopírujem, ale ukážem vám druhý spôsob. Tak začnem písať B4 ako Bootstrap 4. A dáme si defaultný alert. No a tu máme vlastne všetky možnosti,
aké alerty môžeme použiť. Chceme použiť alert info, tak to všetko pomažem a nechám tu len to info. Uložím a teraz to vyzerá takto. Tu sú vypísané všetky tie možné hodnoty. Neviem, prečo je tam tá množinová zátvorka. Tá je tu zbytočná. Varovanie je takáto farba do žltá. Nebezpečenstvo smerom k červenej farbe. Tie alerty môžeme aj viacej naštýlovať. Môžeme pridať hlavičku. Píšem B4. A tu si vyberiem túto možnosť. Dodatočné možnosti. Hlavičke bude meno ďalšieho hrdinu menom zákon. Pridáme text dlhá ruka zákona. A tu môžem dať nejaký nezmyselný text. Použijem lorem. Lorem ipsum. Tabulátor. Toto mb 0 znamená dolný margin. Dolný margin bude 0. Tu máme tú hlavičku. No a keď si dáme ten prvok preskúmať, vyberiem si túto šipku. Preskúmať tento prvok. Tu máme vo vnútri prvok. Padding je dookola až k okraju. Margin je vlastne medzera medzi prvkami na stránke. My sme pri tom druhom odstavci nastavili tú medzeru na nulu. Žiadny margin. Môžeme to zmeniť. Ten dám MB1 a uložím. Už vidíme, že mám ten margin 5, ktoré sa to zvyšuje po 5. Keby som tu dal MB2, tak by bol margin 10. Končím tento prvý diel, kde sme sa začali venovať komponentu Bootstrapu menom Alert.